To oblečenie je oblečenie, ktoré by sme hneď na základe toho oblečenia zistili, čo ten Miroslav robí. Pravdepodobne. Pravdepodobne. Áno. Asi... Čo? Nie, nie. Opýtam sa správne, že nie. Dobre, nie, nie, dobre. Nie, OK, dobre. A to je krásne, keď sleduješ naraz nie. Vás oboch a jeden robí a druhý. Jak, proste jak Slovák a nejaký Bulhár. Už vám dáme iba jednu šancu na takéto divadlo. Vy ste úplne obraz Slovenska, chlapci. Áno.